Najväčší faraón. Ja som Boh. A Bohom vyvolený prorok. Nepokorí ma to! V bitke za záchranu národa. Ak máme pochytať 400 tisíc otrokov, potrebujeme viac ako len 3 divízie. Nikoho chytať nebudeme. Ktorý navždy zmenil náš svet. Nasledujte ma a budete slobodní. Áno! Vo veľkolepom filme Ridleyho Scotta. Boh je s nami! Exodus, Ohovia a králi. V sobotu o 20:45 na Pluske.